Zdravím komorsmen a teďte pri ďalšieho videu a tentokrát vás vítam pri Content Wardingu, už točíme tentokrát, je tu so mnou Martix, ahoj Martix. Čau, čau, čaute. Je tu aj Fifko, ahoj Fifko. Čau, čaute, čau. Som ohluchol asi pomaly. Tak môžeme sa rovno na to vrnúť. Poďme točiť content. Ideme točiť content. Počkej, až vylez tam hore na ten žeriav a ja ťa natočím. Však ide hore na ten žeriav, počkej, ja ťa natočím. Malý krok pre človeka, ale veľký krok pre ľudstvo. Dobre, to je dobrý začiatok, by som povedal. Poďme za príšerami zarobiť love. Dúfam, že ste pripravení. Ja neviem, na čo som pripravený. No však na to, aby sme točili príšeru. To je príšera? Áno, ale aj flashlight má inak baterku, tak dávaj bacha, hej. Nemíňaj to len tak. Stop it, get some help. Musíme sa držať spolu, hej? To je pravidlo. No počkej, ja to... I'm gay. Ty kapadáš? Kde je? Zabilo? Kde je? Haló? Počkej. Počkej! Počkej, počujete to? Sam otvára si dvere, to čo sme v Kauflande. Kauflande, normálne. Čo robíš, halo? Jackass. Kde si? Zrazu na zemi tu leží. Dobre, ale už mám iba nejak 50% filmu, by sme mali natočiť niečo poriadne. Ty vole! Toto je! Utekaj! Pane Bože! Kde to je? Kde to je? Točím, točím! Mám ho! Čo to je za sračku? Ale ja nevidím, kde ste? Kde je Fifko? Tu je. On je mŕtvý? Fifko je mŕtvý? Nič mu není, otras mozgu má. Čo teraz budeme robiť? Poviem asi preč. Close one, bohužiaľ. Idem hore. Idem hore. Idem hore. No, kde je? Hospital bill, $3 si na minúty, debil. Idem dať CDčko spraviť, počkajte. Ja som sa zase kokusok. To kúkajú. Kúkajú mŕtvy. $5 a ty ja sa žujem, že $3 som minúty, debil. Z toho sme zarobili. Dobre, tak ideme spať asi, no. This is the last day, inak musíme mať 1500 pozretí potrebujeme teraz získať, takže musíme natočiť nejaký banger, vážne. Kto si teraz zoberie kameru? Kamerové. Tak ja zoberiem. Dobre, počkej, máme 200 peňaží, môžeme niečo minúť, nie? Modern flashlight zoberiem, nie? Máte nejaký zľavový kód? Milo 11, P-Sport. Oha, to čo je? Helikopter. Amazon drone. Tu sú tie americkí agenti. To iba jedna? No, ale vieš, ak svieti? Dobre, urobte intro, chalani. Už točím! Vítame vás, moje meno je Ger a jeho je Nick. Ideme nájsť moju mŕtvodu. Dovidenia, ideme. A to je iné teraz už. Počkej, tak ideme niečo hľadať. Počkej, ale musíme ísť tam za kameramanom. Nie, ty debil, neskáž dole, ty! Si dement. Počkej, poriš sa toto, čo je dole. Čo je to? Kosmodisk! Próbálta Marky a kosmodisket, és azt tapasztalták, hogy nincs nála jobb. Inak svetlo by si trebalo asi aj šetriť. Ja nemám už svetlo, teraz si to povedal fakt. Ty si debil, tu máš, tu ti dropiem toto. Ja tu máš, tu ti dropol, tu máš, deber to. Boris, sa tu je kostra nejaká. Boris, sa toto je normálne objav storočia, čo sme teraz našli. Toto nikoho nezaujíma, potrebujeme tú muchu nájsť. A my už sme sa stratili, poľa mňa, my už nenájdeme východ. Ježiši Kriste, toto má zomele. Počkej, na to Joe, aký... Tak ja si odletel. To či zobral životy? A dneska je polka života ľudí. Ježiši! Čo to bolo? Nejaký zvuk som strašne počul. Sli. To čo je tu, ty kokos? To čo je? Ježiši! To čo bolo? Co robíš? Ježiši! Ja som mŕtvý! Ja som tu sám. Počkaj, ja ktoré počujem, Smila? Ja som mŕtvý. My počujeme, mŕtvy sa počujeme, ale áno, asi, áno, nás nepočuje asi, no. Mňa zabila nejaký výbuch ma zabil. A čo, a keď skápe, tak čo, nejáme kameru ani záznam, hej? Áno, deň je v riti. Teraz ho niečo zabije. Ježiši Kriste! Čo to má? Poď, utekaj, za ním je! Vítaj u nás. Vítaj v klube. Dobre, ale my sa nevzdávame, radšej musíme natočiť nejaký poriadny content. Dámy a páni, vítajte pri tomto vlogu. Moje meno je Ger a momentálne sa vrháme do facility, ktorú ešte nikto pred nami nikdy v živote neobjavil. A my sme tí odvážlivci, ktorí ideme práve okúsiť toto dobrodružstvo. To čo mi facku? Čo? Čo? To čo je? To čo je? Tam robíš T-pose. To je všetko z vlogu. To je všetko z vlogu. Pozor na teba, čo? Ježiši Kriste, to čo je?
Panie Boże! Gdzie tu je? No, masz kameru? Mam kameru, mam kameru. A masz natoczone te miksery? Mam trojnieczo sobie natoczył. Tak to wszystko już daci, nie? Dobre, pome. Dobra, panie, musimy rychlo uciekać, lebo toto nie je pre obyčajných ľudotvorcov a museli sme, bohužiaľ sme tam museli nechať jedného člena našeho týmu, ale bohužiaľ taký je život a vyjadri sa mi k tomu. Booster zanesený a bohužiaľ teda došiel mixer a bohužiaľ to znamená rič. GTA San Andreas, bohužiaľ to znamená rič. No, pozor tu, pane. To čo je? To čo je, ono to na teba, ono to niečo vystrelilo. Idem dnu. Ja za mnou niečo. Rýchlo zatváraj dvere. Zavri to už. Ty debil. Na to, čo natočného? Áno. No. Dobre, mal by si si teraz zobrať čivku kameru. Ty čo máš za, nebo to čo máš? To čo si dal? Počkej, však máme 200, ja by som inak kúpil ten flashlight, aby bolo lepšie vidieť tie príšery, možno za to dostane viac cashu. To čo je? To je laser. To čo je? Teraz čo? Čo? Žije? On umrel? To musím rýchlo ísť, tak dostane strike. Čo sa deje? Aha. Ježiši! Ono to ide preč! Nie! Oni za ním! Zatvor... Nech sa zatvorí! Nech sa zatvorí! Zatvor sa! Ty si to je ten! Zatvor sa! Ty si demet! Zatvor sa! No! A rýchlo si ho sa zatvoril! Však ho donese! Ty si debil, ty si sa zatvoril z toho príšera dovnútra. Ja som nevidel, že mám dávať dvere. Musíme sa pozrieť, či je v toto, v tej lodi. Tam bude, nie? Je tam! No jasne. Je tam, let's go! No to prvý dokážem. Brá. Splnili sme limit, no? Tak môžeme ísť spať a možno, že už nás pochvália. Môžeme si kúpiť Sony Vegas. Sony Vegas, nejaký striací program by trebalo kúpiť. Ty čo si si kúpil? Ty debil, ty si vydul akože naše peniaze na túto sračku. Čo si kúpil? Dobre, to je super. To je dobre. Ty vieš, mám mikrofón, ja zaberiem kameru. Čak, ale prvý sa sme upgrade setup, už mám mikrofón. Máme reportéra. Počkej, keď bude niekde prišera, tak ty sa ťa dám vstup, hej. Jak z TA3, vieš, ten, keď pršalo. Rád by som už išiel do vysielania, tu mokne, mám celé vlasy mokré, budem vyzerať ako coconut nut, he's a giant nut. Dobre, vieš čo máš povedať? Asi, hej. 3, 2, 1, teraz. Čaute fanúšici, vítajte pri preskúmavačke číslo 3. Ideme sa pozrieť na bubákov, strašidlá a všetky príšery, čo sa tu nachádzajú. Poďte s nami. Počkaj, a toto je úplne niečo nové. Aha, tu je tá ona, Somarinka. Tu sú autá. Čo? Za tebou, za tebou! To čo je? Pane Bože, to čo bolo? Počkej. Som zachránený. Kde je? Čo sa deje? Počkej, si v pohode? Žiješ? V pohode, mikrofón ide, nie všu. Ide, všetko, ide v pohode. Čo? Nechotám. Čo, kde? Čo? To čo je? To je Harlem Shake. Harlem Shake? Kde si sa ťa dostal? Ja neviem. Ty žiješ? Si v pohode? Teba to všetko zjedlo asi. Pohode, ideš. Točík, ideš, poď. Poď, jedna. Poď, jedna. Zachránca, poď, ideš. Som tu. Aké sú tvoje pocity? Super, pre viac videí na Patreon chodte. Čau. Dobre. Áno, ja? Nevidím nič. Kamine, nevidíš to? Nevidím. Ja už to vidím. Preč? Nie, pomoc. Ježiši, pomoc, ide preč. Nikaj. To ryči. Nevidel? Ja to nevidel vôbec. Ja až potom, až keď to prišlo úplne blízko. Sú autá. Čo? Čo je? 300 sme zarobili. 20 000 pozretí. Dobre. Zoberte vy kameru niekto. Poďme niekde. A toto je enormné bludisko, ty vole. Počkaj. Kde čo tu je? Ježiši. Mňa tu zabíja niečo. To je so zložikom. Čo tu robí? Za tebou. Čo? Luster! Čo? Zase? Čo? Tu je typek? Ja som... Dobre. Smiluje mŕtvy, všetci sú mŕtvy. Dobre. Tu sme už boli, toto není dobre. A tam dačo chodí za ním. No za ním niečo chodí. Ja to vidím, to je ten mixer. Ty vole, čo to je na prostý slimak? Ten, vidíš ho? Ten znamená. Nie, ja som dostal! Čo je? Jak? To je vás, koľko tu je? Ty vole, to koľko tých tam bolo?
Ja som sa spotil. Dobre teda, podľa nás by si to celkom dobre užili. Keby sme aj ten druhý stage prešli, tak by ma zaujímalo, čo by bolo v tom treťom. Dobre teda, tak to je všetko z tohto let's playu. Ja dúfam, že si to užili, zase niečo úplne iné. No počkaj, ja som futbal. Dobre, tak zahráme si potom vonku v ďalšom parte. A nezabudnite kód Smidlo hraje. Dobre, ja ďakujem chalánom, že došli a vidíme sa na budúce pri ďalšom videu. Ahojte, čaute, majte sa. Čau, na budúce golfing with friends.